v Miami. Do mesta dorazili švagríčkovia. Tak okamžite neprestaneš, strelím ťa do ksichtu. Sú nasadení. Je čas na režim utajenia. Do super tajnej akcie. Pumpa, späť vyníko! Je tvoj? Doríti. Ice Cube. Osratý bažant. Kevin Hart. Prečte sa! Ty dávaš smerovku? Sila zvyku. James, pozor! Doríti! Vy dvaja ste totálni magori. Policajtov švagor. V nedeľu o 20:35 na Jojke.